Pozviete u ďalšie videa, ja som Tomáš Citrona a tentoraz je to ďalší let's play, je na hru Mafia a 5. diel to je už. No a prepáčte, že teraz nejak sa ulievam, alebo neulievam, prepáčte, že teraz nešli videa, ale ja som mal takú maličkú chybičku, že som mi to uložil na harddisk v počítači, kde som mal dosť málo miesta a ja som to na to neprišiel až teraz. Až teraz pred natáčením, že prečo mám taký plný harddisk a prišiel som na to. No, takže teraz sa mi to dúfam, že už uloží na tuto na harddisk, ktorý mám vedľa, ktorý mám prepojený cez USB kábel 3.0. A vynikajúco, tyjo, to bol pekný. Ja to vždycky zameriem, to je vynikajúco, ako som šikovný. To nič šikovnejšieho ako ja neexistuje. Môžem povedať. Ups. Takže vôbec neviem jazdiť, alebo čo. Tak ja už nechcem asi 70 krát, kým potom to zvládnem. No. Musíme ísť pomalšie, vynikajúco. Dámy a páni, to je zatiaľ najväčší pokrok, čo sme teraz spravili. Určite nejaký divák si hovorí, že ty vole, to čo je za amatéra, ja som to mal na prvý pokus a ani som si nepozeral nejaké let's play, ani som to ešte nehral v živote. A on taký amatér, ktorý si pozeral aspoň 1000 let's playov na Mafiu a už prešiel celú Mafiu, tak je takýto amatér, ja viem, som že big amatér. A plánujem dneska ešte spraviť aj druhú časť tejto misie vo Fairplay. A napríklad paním. No a pojem zatiaľ po tejto trati električky, kto nevie, či tá električka to je tramvaj po česky. Alebo po anglicky tram, myslím. Tak preto poviem lepšie train. Aký to nie je vlak, je to tram ako električka, tramvaj. Toto je česká hra, tak tomu budeme hovoriť tramvaj. No takže tuto je, po mojej ľavej strane je teda tramvaje. A zatiaľ som žiadnu tramvaj nevidel, pretože hore je Chinatown a ten ešte nemáme otvorený, alebo by sa tak mohlo povedať, že sú tam ešte také úpravy, opravujú tam niečo, takže preto to nie je odomknuté. Tak. Našťastie není moc do hore, ako v prvom dieli ste mohli vidieť. No a snažím sa spraviť tento let's play nejaký taký 30 minútový. Čo by mi mohlo aj výjsť. Možno, že budem nejak strihať, ale dúfam, že nie. Aj keby ste to chceli vedieť. No ale to nevadím. Možno áno, možno nie. No a vidíte, vôbec nejazdím na červenú, blikla mi zelená. Tak pred nosom. Zvláštne, že? Skoč! Máme ďalšieho blázna, ako ste vtedy mohli vidieť, predtým ako sa chcel jeden blázon zhorie, tak tu máme ďalšieho blázna, ktorý chce skočiť z mostu. Možno, že je to ten istý, možno, že je to iný. Dva odlišné typy. Ale majú ten istý cieľ, smrť.
Vynikajúca. To čo je? Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Nie som. Já jsem Lukas Bertone. Já jsem Tom Lukasi. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych Jasné. řekl. No tak to by ses do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. Tak veľa? To není zrovna moc. Tak ja si trochu idem fajčiť cigaretku a môžeš to upraviť. Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. Cigaretka. Je to zdravé. Teda dymu, ale to je jedno už. Tak už si hotový. Tak jak to jde? Právě jsem skončil. Nakonec Můžeš to jet. trvalo. Mám už len pár sekund. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. Jasné. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně, pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. Opäť sa každý doje. Juuu. Ale šmika sa to je stále. To som šiel na oranžovú. Oranžová nie je červená. A ako ste mohli v minulom dieli vidieť, neviem, či som to aj hovoril, ale hovorili stále, že dávaj si bacha na poldov, takže policajtov. Ale v tejto misii žiadni policajti nie sú. To je to najlepšie. Takže môžem jazdiť rýchlosťou ako chcem. Kľudne zraziť aj človeka. Vidíte? Toto bolo úplne super. Som išiel zrazu zelená. To, že sa to stane aj teraz? No nestane, to je jedno. Niečo som rovno, išiel som doprava, to je rozdiel. To je super, most není hore. To môžeme oslovovať. Juhu! Prečo budem brzdiť? Nechcem raziť. Sto 20 km za hodinu, veď to je len dvakrát toľko, ako by sa malo jazdiť, že to nič není. Pardon, pani. To ma len mrzlo, čo som vás skoro zabil. Ale nikomu by ste nechýbali. Výborne. Dúfam, že pôjdeme tak rýchlo, že pôjdeme momentu, toto je veľmi bezpečné. 135 km za hodinu. To by sme mohli aj spraviť. Výborne, takže ideme doprava. Jo, teraz ideme do tunelu. No a hurá, už sa blížime ku koncu, takže za toto nám iba 10 minút to nám trvalo, takže kľudne môžeme ísť aj na tú druhú časť. Stačilo, že to bude trvať aspoň 20 minút.
Vynikajúco. Juchu. Hurá. Si vonku. Jaj, to som veľmi múdry. To nechcem zavedli, ups. Dobre. Výborne. Tak se to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Jste fakt dobrý řidič. Ďakujem. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na zeměkouli. No to bych řekl. Máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. Vypadá to, že si na něj vsadil každý. Jo, taky, že vsadil, pane. Skoro každej v naší čtvrti. Myslím, že kdo to auto bude řídit, je taky důležitý. To určitě. No, už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc. No výborne, takže ešte budeme musieť sa vrátiť tam a potom sa vrátiť zase sem. Áno, už som vám to vyspoiloval. Výborne. A keď teraz to je úplne zvyknutie, že teraz idete tak pomaly, ale s tým predtým auto ste s tým, ja to ani sa vykoktať. S tým autom predtým ste úplne že rýchlo išli, ale teraz toto je úplne že pomalé. To je úplne že... Wow. Výborne. No a už sa aj blížime pomaličky. Ale toto sa aspoň nešmyká, to je výhodné. Nechcem zabočiť doprava. A pozrite sa, to je úplne že blbé, že úplne keď silno doprava chcete zatočíte. Teraz to nie vidieť. No keď mám to potom, tak sa vám začne myhať to blikatko. Napríklad keď chcete takto zabočiť, tak sa vám to začne blikať. Ale aj keď to úplne, že strašne ťažkú zatáčku spravíte, tak to tiež začne blikať. Ukážem vám to? Juhu. No to sa vám vôbec neukázalo. No vidíte, to ste teraz videli. To je ťažké. Výborne, takže asi tak na 15 minút sme spravili túto prvú časť a potom spravíme druhú časť. To ide. Aj keby som myslel, že to bude trvať nejakých... To sú jaké lagy. To boli jaké lagy. No to je vadí, dúfam, že ste nevideli tie lagy, ale vsadím sa, že hej. Ale Mafia je taká hra, že nie je to ani také veľmi náročné na počítač. Keby som to hral na mojom starom počítači, tak by to bolo aj tak dobre, ale potom je to náročnejšie na počítačke, to ešte ani nahrávate. Ale u mňa sa to zvládne veľmi dobre. Potom keby ste chceli natáčať nejaké ťažšie hry, čo ja viem, Minecraft a výbuch TNTčok, alebo ešte nejaké ťažšie, určite poznáte, možno že je Battlefield, myslím, že je ešte trocha ťažší na počítač, možno že oveľa, možno že rovnako, neviem teraz možno presne. Wow, maga, to čo sú? To čo boli za lagy? No tak to som z Mafie ešte nezažil. Ahoj, Luigi. Čau. Tommy, Kde jsou všichni? asi už jeli na ty závody, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Jasně. Prosím? Ano. Ano, pane. Právě přišel. Ano, Ano. to je pro tebe, Tome. To je pro tebe, Toma. Prosím? Tady Frank, Tome. Včera si to zmákl dobře, ale teď potřebujeme ještě jednu pomoc.
Přijeď hned na autodrom. Tomu chlapíkovi, co měl dnes vyhrát závod, nějaký krásl zlomil ruku, řekl bych, že to nebude náhoda. No v každém případě to musíš odjet ty, seš náš nejlepší jezdec, takže bys to měl v klidu zvládnout. Franku, já... Sakra Tome, tady jde o velký balík peněz a já nemám čas půl hodiny před závodem někoho učit řídit, doufám, že mi rozumíš. No dobře. Dobře, Franku, ale... Takže tě za pár minut čekám tady u mě na závodním okruhu. Nevypadáš zrovna nadšeně. To opravdu nejsem. Takže je. Juhu. Aha, tam s tím jsem. Tak to autíčko si zaveriem. Toto stredne, to sa mi páči naviac. Takže buď sa mi to teraz uloží, alebo neuloží. Myslím, že skôr uloží, ale neviem. No, uloží sa mi to. No, takže ideme teraz na závodný okruh a tam potkáme Franka. Možno, že každý vie, čo tam budeme robiť, ale keď nevie, tak sa nech sa nechá prekvapiť. Alebo to vám už povedali, no tak vám to poviem. Ideme teraz závodiť. Idem teraz závodiť a je to úplne však vynikajúce. Nemám čas vám zaplatiť pokutový hnusáci. Mužní škaredí ľudia. Pane Bože, pozor! Pane Bože! Je to pán s cigaretou. Veľmi nebezpečný. Vykašľali sa na nás zase. Teraz taká veľmi dobrá, veľmi ostrá, zakrytá doprava. Vynikajúca dramatická hudba. Vykašľať sa na teba. Určite si ani nezapamätal značku. Musím hneď rovno. Vykašľať nešiel rovno. Takže pôjdeme my rovno. Si mimo mapu. On to ešte nenapísalo. Si mimo mapu. To bude super muzika. Ale môžem vám povedať, že cez slnce to vyzerá oveľa krajšie ako v noci. Republika. Lost Heaven Racing Circuit. To je super meno. V tom je to úplne, že vôbec nie je hlasné. No teraz je to zase hlasné. A teraz už ideme iba na plné pecky. Čo je 90 km za hodinu. Čo by som s takou károu veľmi rýchlo spravil. Takže vystupujeme. O, dobrý deň, pán Salieri, tam je Salieri. Tam som videl Salieriho. A zase taký hnusný ale... Nechám to tak. Ahoj Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spoleh. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodnej nebudeš. No já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduchý. Jede se na 5 kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Dojedeš druhej a peníze jsou v háji. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách.
Jinak, Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí. Věřím, že to zvládneš. No, tak to No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Důvěřuj si. Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? No, Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem tatám. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co proto. Takže obtížnosť ľahké, normálny, ťažké, extrémní, veľmi ľahké, poškodený, vypnúť. OK. Vynikajú si dom. Takže důvěra, jo. Super, nevím, je... To ma ale mrzelo. Čo máte za káru, mali by ste si kúpiť novú káru. Juhu, pridáme plyn a zatiaľ sme stále prví. Čo je vynikajúce. Pretože toto misie je vážne super. Výborně, a jdem teda sem. To jako já jezdím, Omega WTF is this? Takže 0. Pekác. Nech ma nikto nepredbehne. Nepredbiehajte ma, prosím. Buďte taký milí a nepredbehnite ma. Tako jazdia, Omega. Omega help, ja prehrám. Ja trocha som ich zablokoval a teraz musím ich predbehnúť tam tí, ktorí boli vpredu, ne! Ja neviem moc jazdiť. Ja prehrám. Som na 12. mieste, moji dámy a páni. Horší jazdec ako ja není. Vy idioti. Musím byť prvý. Čaute vy zmredí, škaredí, tučný, chudý. Debilný. Takže tuto. Leďte druhé, toto je ten pravý bastard. Poďme. A nič nerobiť, musím byť prvý. Zatiaľ som na 3. mieste, čo je veľmi dobré miesto. Tam sú tí dvaja hnusáci. Ne, čo to robím? Ešte je dobre, že existuje toto 0. Už v tomto mieste vidie hravné. Zase budem potom na 8. zase. Čo jak jazdiť? Ale neviem, ma úplne, že super trik naučili. Je to závodný idioti. Táto zahrata je asi tak najlepšia. Pretože tuto sa veľmi dobre failiť.
A to sa dá dosť zle failiť, dosť ťažko sa to dá failiť. A teraz idem na plné pecky, to je približne 180 km za hodinu. A áno, a mám to nastavené na kilometre v hodine, takže nie, že mi niekto napíše v komentároch, že sú to mile v hodine, sú to kilometre. Že ich mám nastavený. Ak by si náhodou nechcel vedieť. Jo, tam niekto sa vykalajil. Aký idiotík. Ja chcel by som vedieť, ako by sa jazdí na extrémne. To by sme potom niekedy mohli spraviť, že taký free let's play na srandu. A kedy by sme si mohli zajazdiť úplne že na extrémne, ako to vyfailím. Či budem na 13. mieste alebo na 1. Skôr na 13. ale kto vie. No a zatiaľ je to 3. kolo a čas ma tlačí. Chcem spraviť 30 minútový let's play, ale asi bude trocha dlhší. Alebo to postriham. Neviem. Ja som aj hladný a spravil som si už aj jedlo. Takže ma to tiež tlačí hlad. Čo musím vyhrať. A zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, pretože sú dosť ďaleko za mňa. No a keď ste náhodou chceli vedieť, že či sa dá spraviť mapa, dá dať mapa, to nejde. Ja klikám na tab, lebo tam mám nastavenú mapu a to nepôjde. Výborne, wow. Teda pomaličky, vynikajúco, dobre. Ale oni tam idú dosť rýchlo, tak ja sa trocha bojím. Ale ideme na plné pecky. Takže zase sa blížime k tým 135 km za hodinou. Čo je dosť rýchle. Asi tak na diaľnici sa tak jazdí. Neviem ako to je v Česku, ale v Nemecku sa určite jazdí viacej. Ako 135, možno, že sa tam môže jazdiť až 200 alebo 210 km za hodinu. Máme razdiť na plné pecky, ideme teraz. 4. kolo. Wow. Au. Výborne, takže sa doprava dosť veľa času tu môžeme spraviť, lebo tuto ale už povedané dosť veľa času, dosť veľa miesta spravíme dopredu, pretože tuto sa nedá vyfailiť. Aspoň u mňa, možno, že niekto je ešte horší ako ja vo failovaní. A konečne posledný kolo. A vynikajúco máme dosť veľký náskok. Až tam niekde ide, takže vyhráme na 1121%. 0, 0, 3, 2, 1, pridaj plyn. Toto som to veľmi dobre vyfielil, ale mám ešte dobrý náskok, ešte stále mám veľmi veľký náskok a zatiaľ som ešte nepokazil. Máš šťastie. A ja plné pecky! Toto by som to najradšej dal tak na stranu. Dobre, ale tuto sa tam sa dosť bál. Tuto za chvíľu dosť neznášam. Nemám rád túto zaketu, to sa mi páči najviac, lebo úplne že štýlovo spravená. Úplne že cool.
5, 4, 3, 2, 1. Jo, vyhral som, našťastie, a môžeme dať pokračovať. Martin. Čo som to za špinavý? Som to za špinavý. Vyhral som! I'm the best! Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Děkujem. Mám pro tebe pěknou odměnu. No, super. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lucas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná by se za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdina. Díky. No a to si necháme na ďalší diel. Moment. No takže díky, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like a odber. Ak sa vám to strašne páčilo, dajte like, odber a pozitívny koment. A ak sa vám to brutálne páčilo, dajte like, odber, pozitívny koment. Všetkým vašim kamošom povedzte, nech dajú like, odber a pozitívny koment. A nech tí povedia všetkým svojim kamošom, nech dajú like, odber a pozitívny koment. Takže díky, že ste si pozreli toto video. A dík! Máme! Čau!